Rastislav Podhorský patrí naozaj k veľmi významným a výrazným predstaviteľom, bola by som mať, že strednej generácie, alebo poviem lepšie mladšej strednej generácie. Keď som sa pripravovala na dnešnú výstavu a na otvorenie dnešnej výstavy, tak som si uvedomila, že sa mu už venovala ako celkom poriadna skupina teoretičiek a teoretikov a konzistorikov. A všetci sa v jednom zhodli, že to zásadné, čo on prináša do súčasného slovenského alebo aj medzinárodného výtvarného umenia, je záujem o jazyk maľby. A naozaj ten jazyk maľby v zmysle jeho pátrania, skúmania, skúšania, ale v prvom rade maľovania, skutočne ho posúva aj s tou historickou pamäťou, ktorá v sebe vlastne maľba má, do sfér súčasného jazyka. On si samozrejme uvedomuje to množstvo digitálnych obrazov, ktoré putujú tým digitálnym svetom, ale tú pamäť maľby naozaj udržuje v takomto sviežom duchu, ale so všetkým, čo k tej maľbe patrí. A druhá vec, ktorú by som teda rada pripomenula, okrem toho skúmania možnosti jazyka maľby, je jeho fascinácia figurálnou maľbou. Čo je zase druhá disciplína, ktorá v sebe nesie tiež obrovskú tisícročnú pamäť. A narábať v súčasnosti s figurou dneska, to chce naozaj veľa chuti. Prečo vznikla táto výstava? Ona má v sebe už v tom názve opening troška taký vtip. Opening je spojený, vlastne je to anglické slovíčko, ktoré sa v prevádzke umenia spája s otvorením výstavy. Ale zároveň, pozorný divák si všimne, teda zároveň mu evokuje to slovo, mu evokuje to otvorenie, ale zároveň jeho forma, jeho fonetika mu pripomína oponu. Keď sa lepšie popozerá alebo prejde po tejto výstave, zbadá, že niektoré tie inscenačné prvky na niektorých obrazov tvorí opona, proste nejaký záväz, ktorý vytvára takú akoby inscenáciu toho, čo sa deje na tom obraze. A tým, že je tam tá opona, tak naozaj nám ten obraz evokuje to, že to môže byť fiktívny príbeh. Alebo aj nemusí. Lebo zase Rastislav Podhorský naozaj má v sebe veľa dvojzmyslov, veľa paradoxov a nikdy nás nenecháva tú istotu, že či je to, na čo sa naozaj pozeráme. A ešte keď je tam pridaná aj tá opona, tak je to divadlo. No a divadlo je čo? Divadlo je fiktívny príbeh. Fiktívny rozmer obrazu, maľby aj figúry je tým základom, s ktorým sa zapodieva každý figuratívny maliar. A myslím si, že to je zároveň niečo, čo je najbližšie ľudskej skúsenosti, ľudskému údelu na svete, že ustavične sme ponorení vo fikciách. To zase fikcie našich vlastných predstav, nejakých spoločenských hodnotových systémov. A tieto fikcie neznamená, že sú ilúziami, oni sú vlastne realitou, v ktorej žijeme. A to je to, čo ma asi najviac baví aj na maľbe, lebo si myslím, že tým, že maľba je také veľmi tvárne, tekuté médium, je v niečom veľmi fluidná a nekontrolovateľná, tak ona zároveň, keď sa dostane do kontaktu s figurami, so znakmi, so systémami nášho porozumenia svetu, tak ona môže tú našu fikciu veľmi zaujímavo ohýbať a vytvárať vlastne tým pádom isté nové porozumenie svetu, a nové porozumenie obrazu, nové porozumenie celkovo možno aj nám samým. Mm-hmm. A určite sa to týka hlavne najviac maliarov samých, pretože ako verím, každý maliar sa ponára do tohto obrazového sveta a vychádza z neho trošku iný pri každom jednom obraze. Čiže toľko z hľadiska toho tvorivého procesu všeobecne. Ja ti teraz skočím do reči, lebo ty si pekne môžem na teba nadviazať. A nielen ja, ale práve čo som spomínala, tá zostava kurátorov, kurátoriek a teoretičiek a teoretikov, ktorí sa venovali Rastovi, si uvedomili, že naozaj proces maľby je pre ňoho veľmi zásadný. A pozor, vyzerá to ako veľmi banálna veta, že to maľovanie je pre ňoho zásadné, ale ty si to povedal pred chvíľou, že naozaj v tej synergii naraz toho tvorenia, maľovania, zároveň komponovania, toho príbehu, figúru, prostredia naraz sa vytvára niečo, no čo je to čarovné, alebo to, čo vlastne tvorí obraz obrazom, ale ono to je naraz, vy si to neviete nakomponovať
nejak koncepčne dopredu. Vy si môžete vlastne predstaviť, čo na tom obraze bude, ale práve v tom procese tvorby sa dejú vlastne tie deje, Áno. tie maliarské procesy a to zastavenie toho, kedy to končí, to je vlastne asi už len na tebe, ako na maliarovi a ja to považujem ako za taký malý zázrak, že kedy je ten koniec, kedy sa to už nedieje, lebo tvoje obrazy boli pôvodne veľakrát úplne, nie že úplne iné, ale šťastie iné, ako ich vidíme v tom výslednom zobrazení. Je to taká alchymia, taká alchymia, z ktorej niekedy vyjde zlato a niekedy úplný opak, tak to už si môžeme domyslieť, že čo. Ale je to naozaj tak, jeden z takých obrazov, ktorý považujem možno za signifikantný, okrem tých oponových, je obraz postavy s rozopnutou bundou. Na tom som myslela. Ktorý vlastne voláme shifter. Shifter je teda ako keby niečo ako výhybkovač, ale vlastne je to prehadzovačka. A volá sa to prehadzovačka preto, lebo pôvodne na tom obraze bol bicykel s prehadzovačkou a bol tam úplne iný motív, ale ten obraz sa vlastne naozaj ako keby prehodil sa na tej prehadzovačke na úplne iný vesmír a bolo to také ako keby zjednodušenie celej problematiky a myslím, že vtedy sa ten obraz zrazu zázračne ako keby stal hotovým. A ja som tam pochopila vlastne spôsob tvojho uvažovania a tvorenia, lebo keď som prišla pred mesiacom do tvojho ateliéru, fakt bola tam kostra bicykla, bol to obraz naozaj nakomponovaný v tom pocite, ktorý je tam teraz. Proste v nejakom vetre, v nejakej šikmine a teraz tam naozaj nie je už žiadny bicykel, nie je tam kostra bicykla, ale je tam úplne iná scéna. A ty si to tedy nazval, nie je to presne obraz, ktorý si nazval jazzovým, ale že niekedy je to taká ako jazzová hra, proste dávaš jazz. Že dávaš jednoducho, ten obraz je výzva, on je tá kontra, on je ten dal by sa povedať, aj spoluhráč. Tak... Úplne. Je to jazyk a bez jazyka vlastne nevieme rozmýšľať. No. Že sme pri tom maliarskom jazyku a proste ty ho nechávaš rozprávať. Tak.